Takže ahojte ľudia, tu som ja, Danko Zabijak a vítam vás pri mojom prvom vlogu. Takže, ak by chcete to vidieť, tak pozrite, ako to mi vyzerá. Tu mám okna, veľmi pekné. A tu mám zrkadlo. My sa uvidíme. Ahoj! Ahoj! No. Takže čo vidím? Takže no, pozrite na to. Dobre viem ukladať veci, čo? Čo vlastne, prepáčte. Dobre. No, vidíte, ako ja si ukladám veci. No a chcel by som vám povedať, že viem dobre hrať futsal. Chcete, ja vám to ukážem? Dúfam, že viem dať aj silnejšie, ale nechcem si polamať posteľ. No, čo by som vám ešte mohol také povedať? Oh shit, ja padám. Niekto ma chcel asi znásilniť. Videl som niečo. Kiss my ass, you fucking boy. You piece of shit. Takže a teraz si dáme super zápas. Ja versus lopta. Ty zmrt. No poď, ukáž sa. No, ak sa vám tento vlog páčil, tak nezabudnite dať like, odber, to by ma najviac potešilo. A čaute, uvidíme sa o ďalších videí.